Nová relácia Extra téma časopisu Extra Plus je tu. Časopisu Extra Plus, ktorý zastrešuje vydavateľstvo Mayer Media. Túto reláciu si budete môcť pozrieť na webe Extra Plus v sekcii video, takisto na YouTube a takisto aj v niektorých regionálnych médiách. Vítajte pri jej sledovaní. Mojimi dnešnými hostiami sú pán Jan Čarnogurský, predseda Slovensko-ruskej spoločnosti. Dobrý deň. A pán František Škvrnda, vysokoškolský pedagóg. Dobrý deň. Dnes sa budeme baviť v podstate o takých troch základných témach. 16. výročie bombardovania Srbska lietadlami Severoatlantickej aliancie. Dotkneme sa možného vystúpenia Slovenska z tejto organizácie, prípadne zriadenia vojenských základní na území nových členských štátov aliancie. A takisto neobídeme ani situáciu na Ukrajine. Páni, ešte raz vítajte. Koncom marca sme si pripomenuli už 16. výročie odvtedy, ako začali lietadlá Severoatlantickej aliancie bombardovať Srbsko. Vtedy sa to odôvodňovalo za účelom upokojenia situácie a nejakým spôsobom zastavenia režimu vtedajšieho srbského vodcu Slobodana Miloševiča. Mnohí však tento zásah označujú za hrubé porušenie medzinárodného práva, dokonca za agresiu. Vnímate to aj vy s odstupom tých 16 rokov ako porušenie medzinárodných noriem, princípov Organizácie spojených národov, alebo ako nevyhnutnosť na to, aby sa tá situácia na Balkáne v súvislosti s Kosovom stabilizovala, pán Čarnogurský? Bolo to porušenie medzinárodného práva. Zhodou okolností ja som bol vtedy členom vlády. A vtedy ste nehlasovali za ten prelet? Nehlasoval som za prelet, čiže de facto to bolo proti, pretože vláda potrebovala väčšinu za, aby jej súhlas bol platný. A ja som vtedy nehlasoval proti, pretože informácie, ktoré okolo situácie tam na Balkáne a v Srbsku, v Srbsku a v Kosove bežali v médiách, boli také, že to prezentovali naozaj, že to je jediný spôsob, ako zabrániť vraždeniu Albáncov v Kosove a podobne. Treba povedať, že neskôr sa ukázalo, že to bolo inak, že dokonca aj tie vraždy v obci Račak, ktoré boli úplne tým posledným spúšťačom, že to bolo vlastne nahraté, že to neboli povraždení albánski civilisti a ešte k tomu či srbskými vojakmi alebo inými teda prosrbskými bojovníkmi. No tam sa hovorilo o tom exoduse tých obyvateľov z Kosova. Teda, ale zdôvodňovalo sa to tým, že išlo alebo sa to označilo ako humanitárne bombardovanie, táto akcia. Áno. Práve preto hovorím po 16 rokoch, ale však už aj skôr, že jednoducho som nemohol hlasovať proti, ale som sa zdržal hlasovania. No ale myslíte si, že sa mohlo aj nejako inak postupovať? Zastaviť to bombardovanie alebo vôbec ho nezačať? Vôbec ho nezačať, ale keď hovoríme o Slovensku, tak najmä Slovensko nemalo dať súhlas na prelet lietadiel, pretože keby Slovensko nebolo dalo súhlas, tak tie lietadla nemali povolený prelet nad neutrálnymi krajinami, Švajčiarskom, Rakúskom. Keby nedostali ani nad Slovenskom, nad Ukrajinou by pravdepodobne buď nedostali, alebo by to bolo už príliš ďaleko. Čiže vlastne z tejto severnej strany by sa nad Srbsko neboli dostali. Čiže mohli by letieť na Srbsko iba z jednej strany, čo by bolo ďaleko ľahšie pre srbskú obranu. Pán Škvrnda, vy to tiež vnímate, ten zásah pred tými 16 rokmi na jar v roku 1999 ako porušenie medzinárodného práva vôbec? A dalo sa s tým niečo robiť? Lebo tam sme počúvali teda tie dennodenné správy, že utečenci pribúdajú. Viete, tie správy, ako aj pán Čarnogurský pred chvíľou povedal, boli značne nepravdivé. Týka sa to najmä incidentu Račak. Ja by som doplnil ten fakt, že napríklad Oslobodenecká armáda Kosova, známa po skratkou UČK, bola do roku 1996 na zozname teroristických organizácií USA. Potom sa náhodou, bez akéhokoľvek vysvetlenia, z toho zoznamu vytratila, čo je dosť ťažko pochopiteľné, prečo organizácia, ktorá je roky označovaná za teroristickú, zrazu získa takýto charakter. Nebolo tam žiadne opatrenie alebo žiaden krok medzinárodnoprávny, ktorý by kohokoľvek oprávňoval bombardovať Srbsko alebo vtedy ešte Juhoslovanskú zväzovú. No, predstavitelia západných štátov hovorili, že sa dá uplatniť ten článok 5. Ale to sa nedá, lebo to bol prvýkrát zásah mimo územia aliancie.
paktu NATO. A dá sa dneska s odstupom času povedať, že to bolo práve naznačenie toho, že my sme tu, aby sme riešili problémy medzinárodnej až globálnej bezpečnosti. Teda bolo to značne zištné, neodôvodnené, nielen protiprávne, ale myslím si aj amorálne. A ten pojem humanitárne bombardovanie, no to je skutočne nevysvetliteľná kategória. Minulo sa už nedá vrátiť, ale keď sa na to pozrieme dnes, teda najmä na tú situáciu v Kosove, je už Kosovo teda definitívne otrhnuté a objavili sa najnovšie názory, že by sa mohlo teoreticky pripojiť aj k Albánsku. Čo si o tom myslíte, pán Škurnda? To je zložitá záležitosť, lebo keď Kosovo vznikalo ako oddelená časť od Srbska, tak tam bola, napriek tomu, že to bola najchudobnejšia časť bývalej Veľkej Jugoslávie, vyššia životná úroveň ako v Albánsku. To nebolo spojené s tou ideou Veľkého Albánska, ktorá sa možno bude realizovať, ale oba štáty sú tak chudobné, že ich spojenie by prinieslo len problémy a ešte by sa tam zväčšil boj rôznych záujmových skupín. A prejavom toho, aká je situácia na Kosove, v súčasnosti je tá relatívne veľká utečenecká vlna, ktorá sa odtiaľ zdvihla. Takže to bombardovanie nič nevyriešilo, len prinieslo problémy, umožnilo vytvoriť druhú najväčšiu americkú základňu v Európe, Camp Bondsteel, a ďalšie aktivity Američanov ekonomického charakteru, čo naznačuje, že cieľom nebolo riešiť problémy Kosova, ale získať pozície, ktoré sa budú môcť v budúcnosti využívať. Pán Černogurský, a pokiaľ ide o to medzinárodné uznanie Kosova, myslíte si, že sa povedzme Spojeným štátom alebo tým západným štátom podarí viac menej nejakým spôsobom presvedčiť tie štáty, ktoré ešte neuznali Kosovo, vrátane Slovenskej republiky, aby to v budúcnosti urobili a tým pádom Kosovo dostane status úplne nezávislého štátu? V každom prípade sa robí enormný nátlak na tieto štáty, vrátane na Slovensko, aby uznalo Kosovo. Dá sa s tým niečo spraviť vôbec? No, v prvom rade treba odolávať, pretože právny záväzok na uznanie Kosova nie je. Čiže jedine musíme odolávať. V tomto smere je ovšem trošku znepokojujúce, že vlastne vyjadrenia predsedu vlády Fica a vyjadrenia ministra zahraničných vecí Lajčáka nie sú zhodné o tejto otázke. Jednoducho, minister Lajčák je taký mekší smerom ku západnému tlaku. Neviem, či si takýmto spôsobom chce získať ďalšie hlasy za svoju kandidatúru na generálnu tajomníka. Niekedy na budúce sa uspýtame. Áno. Ale jednoducho, štáty musia odolávať a podľa môjho názoru tie štáty, ktoré neuznali Kosovo, čiže my, tuším Španielsko, asi 5 štátov, tie by mali úzko spolupracovať a otvorene rokovať na diplomatickej úrovni, ako budú spoločne postupovať proti tomuto tlaku. Keď hovoríme o Kosove a porovnávame to povedzme so situáciou na Kryme, práve Vladimír Putin, keď odôvodňoval pred rokom tú anexiu Krymu, tak spomenul Kosovo asi v tom zmysle, že proste západné štáty upozorňujú teraz na anexiu Krymu, ale veď sa rozhodli slobodne, tak ako teda tí obyvatelia Krymu. A tak ako došlo k tomu otrhnutiu, vlastne de facto otrhnutiu, tak tiež využil tú otázku Kosova. Áno, to je precedent v istom zmysle, ba povedal by som horší pre Západ, pretože z Krymu nikto nemusel utiecť, možno nejaké desiatky osôb sa spomínajú, ale z Kosova muselo uísť asi 1/4 milióna obyvateľov, asi 200 tisíc Srbov a potom ďalší. A tí sa dodnes nemohli vrátiť do svojich domovov. Hoci v tej rezolúcii OSN o ukončení vojny v Jugoslávii, tam sa hovorilo práve, že vlastne aj jednotky de facto NATO, ktoré tam pôsobili, že vytvoria podmienky preto, aby sa utečenci mohli vrátiť do svojich domovov. No, nevytvorili. Pán Škorda, myslíte si, že bude pribúdať takýchto oblastí ako Kosovo alebo aj Krym, teda, že sa v rámci medzinárodných vzťahov na základe hlasovania väčšinového obyvateľstva budú pribúdať takéto regióny? Nastane takýto trend, alebo je to len viac menej taká
takých situácií, ako vznikla na Kryme, tých asi bude veľmi málo. Zabúda sa v tých argumentoch alebo v tej diskusii o Kryme, že Krym bola autonómna oblasť Ukrajiny. To nebola obyčajná oblasť, ale mala charakter autonómnej republiky dokonca. A teda bolo tam skutočne vo veľkej prevahe obyvateľstvo ruskej národnosti. Takéto príklady nenájdeme tak ľahko. Otázka je, ako sa bude interpretovať napríklad úsilie o samostatnosť Škótska. Ale to už je celkom iného charakteru. Preto by som zostal pri tom, že z hľadiska porovnávania by sme ten Krym mali skutočne považovať za sui generis, za teda akciu svojho druhu. Pán Čarnobyľský, chcete hľadať niečo? Nie celkom súhlasím, pretože to je v menšej miere je to otázka práva, medzinárodného práva, a vo väčšej miere je to otázka, či si také územie, ktoré sa chce či osamostatniť, alebo otrhnúť a prejsť ku inému štátu, nájde dostatočne silného zástancu, advokáta, teda mocenského. Pozrite sa, na Zakarpatskej Ukrajine sú otvorené hlasy preto, aby minimálne dostala taký federálny status v rámci Ukrajiny, alebo prípadne, že by sa až od Ukrajiny otrhla. Čo si podobné pretrvávalo aj na južnom území Slovenska, teda tie požiadavky? No nie, to je iné. A teraz môžem aj o tom hovoriť, ale teraz by som chcel o podkarpatskej Ukrajine. A to znamená, že áno, zatiaľ nemá šancu. Ale pokiaľ by terajší proces na Ukrajine postupoval tak, že by ústredná moc na Ukrajine sa ešte viacej oslabila, než je teraz oslabená, tak potom by, povedzme, aj Zakarpatská Ukrajina, prípadne jej šanca by sa zvýšila. Práve z toho dôvodu si myslím, že štáty, ktoré sú nejak historicky späté a majú istú historickú zodpovednosť za Zakarpatskú Ukrajinu, a to je Maďarsko, Slovensko a Česko, že by mali spojiť svoje úsilie a pomáhať tamojším obyvateľom. Čo humanitárne. Jednoducho, aby ich životná situácia bola lepšia. Pred 16 rokmi tá akcia Severoatlantickej aliancie, ten vojenský zásah, bola teda mnohým označovaný za ochranu ľudských práv. Prešlo takmer 16 rokov, prišiel summit NATO vo Velse a náš prezident Andrej Kiska ponúkol aliancii vytvorenie kvázi vojenskej základne. Nazýva sa to, že to bude logistický sklad. Potom to aj minister zahraničných vecí troška korigoval, že to nebude žiadna vojenská základňa. Vidíte, ako my sme teda členmi aliancie, v tom nejaké nebezpečenstvo, že bude zriadené takýto objekt na území Slovenskej republiky, pán Škvrnda? Ja by som to videl ako nebezpečnú záležitosť. V čom? V tom, že zriadovanie takýchto základní, či ich nazveme logistická, alebo nejakým inakším spôsobom naznačuje, že by sa tam mohli uskladniť zásoby, ktoré sa použijú v prípade útoku. Napriek tomu, že to má byť nejaký sklad niekde pri Poprade? No sklad, na čo by bol nejaký veľký sklad NATO na okraji paktu? To nepotrebuje. Veľké sklady sú potrebné, kde si v strede alebo pri nejakých hlavných ťahoch, a hlavný európsky strategický ťah je už stáročia Brusel, Berlín, Varšava, Minsk, Moskva. Tam môže byť z rôznych dôvodov viac vecí, ale na takom podružnom smere, ako je Slovensko, zriadovať nejaké základne, hovorím, je možné to interpretovať ako nebezpečný krok, ktorý môže slúžiť na prípravu akcií útočného charakteru. Z toho dôvodu, potom keby došlo k nejakému konfliktu, ja nepatrím k tým, ktorí by sa obávali útoku zo strany Ruska, ale keby nejaká taká situácia vznikla, no bez pochyby, takýto bod je bodom, na ktorý je zameraná aktivita toho, ktorý by sa v tomto priestore ocitol. Pán Čarnogórsky, vy zdieľate takýto názor, ale predsa len sme členmi aliancie, musíme si, alebo mali by sme si plniť záväzky. Aké záväzky? Najskôr, ale toto by bola základňa. Bola by to základňa, pretože by tam boli trvalo umiestnení cudzí vojaci, teda zahraniční vojaci, pravdepodobne Američania. Možno, že na zbrane.
Prosím? Možno, že len zbranie nejaké, alebo no nie, nie, však sa píše, že to bude asi 50 vojakov, by tam bolo z toho asi 25 našich a 25 zahraničných. To znamená, že keď tam budú cudzí vojaci, tak to bude základňa. A dobre, teraz to bude 25 cudzích vojakov, ale za 3 mesiace sa to zvýši na 50 a to už nebude treba žiadne osobitné rozhodnutie slovenských orgánov, proste sa len nejak dohoda so slovenským ministerstvom obrany alebo so slovenskou vládou, čo nebude pravdepodobne problém. Z čoho teda vychádza takáto ponuka pána prezidenta Kisku? No, Čo je za tým? Podľa no, vás. Nechcem to rozmýšľať, ako to slušne povedať, ale jednoducho z príliš veľkej ústupčivosti Spojeným štátom. Súhlasíte, pán Škvrnda? Áno, súhlasím. Ja by som to nazval ešte horšie. Je to snaha za každú cenu sa zavďačiť Spojeným štátom americkým a ukázať, že teda my budeme poslušne plniť všetky pokyny, ktoré si oni len predstavia. Nájde sa vždy u nás skupinka elity, ktorá bude ochotná toto presazovať. Môžem ešte, že či to bude základňa alebo nebude základňa, možno posudzovať aj podľa toho, že tých, dajme tomu, 25 vojakov. Keď by niektorý z nich, dajme tomu, urobil dopravnú nehodu, nezavinenú, malú, ale predsa len dopravnú nehodu, ktorý súd by ho súdil? Náš, slovenský, alebo nejaký iný? Alebo žiadny? Tak záviselo by pod akú jurisdikciu zrejme. No, záviselo, ale to znamená, že Slovenska by to nebola. Ja by som doplnil to, že Američania sú vo veľkej väčšine prípadov vyňatí spod miestnej jurisdikcie. Vo všetkých prípadoch, nie že vo veľkej väčšine, vo všetkých. Podliehajú americkým zákonom. Áno. Čokoľvek urobia, tak nemôže voči ním zakročiť ten štát, na ktoré území sa to stalo, ale riešia ich americké súdy. Príklady môžu byť z Okinawy, alebo kdekoľvek inde by sme našli množstvo prípadov. Hovoríme o NATO, o základniach. Tá verejná mienka, pokiaľ ide o členstvo v Severoatlantickej aliancii, samozrejme môže kolísať a pribúdajú až otvorené prejavy po týchto posledných udalostiach v posledných rokoch, ktoré sa stali. Myslíte si, že ak sa bude stupňovať, povedzme v súvislosti nie ani z NATO, ale skôr s Ukrajinou, tá politika Spojených štátov, budú, nie že pribúda tie demonstrácie, ale bude sa viac nakláňať tá verejná mienka proti zotrvaniu v tejto aliancii? Pravdepodobne áno, ale chcem povedať, že demonstrácie, ktoré prebiehajú proti zriadeniu základní NATO na území Slovenska, tie sú naozaj proti základňam NATO na území Slovenska. Že na okraji takýchto zhromaždení aj niektoré skupiny zbierajú podpisy, povedzme, za vystúpenie Slovenska z NATO úplne. To je v poriadku, na to majú právo a organizátori im v tom nebudú prekážať, ale to nie je hlavná požiadavka týchto zhromaždení. A keď sme už pri tom, vy osobne by ste boli proti, teda, alebo za vystúpenie proti zotrvaniu? Ja by som bol samozrejme za vystúpenie, veď koniec koncov pred vstupom Slovenska do NATO som spolu s Eduardom Kubelárom a ďalšími sme zbierali podpisy za referendum o tom, že či máme vstúpiť alebo nemáme vstúpiť. To znamená, že nepochybne by som bol za vystúpenie a myslím si, že by to neohrozilo bezpečnosť Slovenska. Pán Škvrnda, vy ste takisto proti členstvu Slovenska v Severoatlantickej aliancii. Áno. A vôbec bolo by to možné nejakým spôsobom presadiť? Pozrite sa, v politike je všetko možné. Bez pochyby by to narazilo na množstvo problémov. Sú tu dva historické príklady z vývoja NATO. V 60 rokoch vystúpi Francúzsko len z vojenskej zložky, ale potom sú tu grécki plukovníci, ktorí robia prevrat a tí vystúpia úplne z NATO. Samozrejme, tie dôvody boli rozdielne, nebudeme dneska rozprávať, lebo rok 2015 je nejako, boli 60. 70. roky minulého storočia, ale je to možné urobiť. Žiadna, ja si myslím, nie som právnik, medzinárodná zmluva nie je taká, aby sa podpísala na veky a nebolo by možné v zmenenej situácii z nej vystúpiť. A zmenená situácia je dneska v tom, že skutočne sa treba opýtať, akým právom sa NATO angažuje na Ukrajine, akým právom požaduje od množstva štátov to, aby zvyšovali výdavky na zbrojenie. Skončil by som takou otázkou.
NATO tvorí z hľadiska obyvateľstva okolo 15% obyvateľstva Zeme. Jeho vojenské výdavky v celosvetovom súhrne sú viac ako polovička týchto výdavkov. Proti komu sa ešte chce ďalej tak zbrojiť, keď nikto priamo neoznačuje NATO za svojho nepriateľa? Rusi sa obávajú NATO, neoznačujú za svojho nepriateľa, ale za silu, ktorá sa k ním približuje aj ohrozuje. Páni, v rámci negatívnych reakcií na viaceré udalosti a politiku z Severoatlantickej aliancie dochádza k čoraz častejším prejavom nespokojnosti verejnosti. A jeden z tých prejavov sú aj demonstrácie, ktoré začali byť organizované aj v Slovenskej republike. Média o nich nespomínajú. O čo ide v týchto demonstráciách? Aký je ich význam, pán Černogórsky? Tieto demonstrácie majú jediný cieľ, a síce znemožniť, aby na Slovensku neboli zriadené základne NATO. Keď sa na ich okraji potom ešte zbierajú podpisy za vystúpenie z NATO, prosím, ale takým hlavným cieľom týchto demonstrácií je znemožniť základne NATO na Slovensku, pretože keby boli základne NATO na Slovensku, tak by nás mohli vtiahnuť do konfliktu na Ukrajine proti Rusku, stali by sme sa cieľom odvetných úderov a podobne, takže je v životnom záujme Slovenska, aby tieto základne na Slovensku neboli. Pán Škvrnda, vy ako vnímate tieto protesty a najmä to, že médiá ignorujú informácie o takýchto javoch, o takýchto Ja to skutočne vnímam tak, že aktivity paktu NATO začínajú nadobúdať na síle. Rôznym spôsobom sa k tomu využíva ukrajinská kríza a skutočne je potrebné ukázať z takého pohľadu obyvateľstva, ľudových más, alebo ako by som to nazval, že je tu značná nespokojnosť s týmto trendom. Nič k bezpečnosti Slovenska, zriadenie nejakých základní na to neprispieje. Nič nám to neprinesie. Skôr nás to ohrozí. A prečo takýmto spôsobom na to reagujú médiá? No tak je na to možné odpovedať ako si jedným slovom, trochu zjednodušene, ale tak, že tie médiá majú záujem na jednostrannom informovaní a nie sú ochotné informovať o ničom, čo by sa vymýkalo z tých predstav ich majiteľov, za ktorými sa dosť často skrývajú rôzne kruhy finančné, napojené aj na vojenské zložky alebo bezpečnostné zložky západných štátov. Pán Černogórsky, tieto demonstrácie budú pokračovať, alebo aké bude ich ďalšie spôsobenie? Demonstrácie v Bratislave sa budú konať každé 2 týždne, vždy vo štvrtok o 5. Budú sa konať aj v iných mestách, povedzme? Ale... A už sa konajú. Už asi sa konali asi v 10 mestách Slovenska. V Košiciach, v Humennom, v Prešove, v Banskej Bystrici, v Handlovej a v ďalších sa pripravujú. Takže ten počet miest sa stále rozširuje. Budú sa konať do leta, potom v lete bude, teda v júli a v auguste bude prestávka. A na jeseň by mali pokračovať. Plánujete teda, povedzme, zvýšiť tlak na politikov v tomto smere, po tom lete? Tieto demonstrácie tým, že sa konajú, tak áno, automaticky sú tlakom na politikov, ale toto nie je prvoradé. Prvoradým cieľom je zabrániť, aby na Slovensku neboli základne NATO. A to znamená, nech si nikto nerobí, z druhej strany myslím, mne sa neuspokojuje tým, že povedzme počet účastníkov, ktorý je v Bratislave niekoľko sto až tisícka, povedzme v iných mestách menej. To znamená, že nedosahuje nejaké 10-tisícové počty. Ale keby sa naozaj chcelo NATO a aj slovenská vláda prikročiť ku budovaniu základní NATO, tak na základe týchto skúsenosti s týmito demonstráciami hneď to zblkne a budú ďaleko väčšie demonstrácie. Kto hovorí, že však na čo demonstrácie, veď žiadne základy na to na Slovensku sa nepripravujú, tak to nehovorí pravdu. Stačí si prečítať všetky slovenské noviny 1. februára tohoto roku, kedy
americká diplomatka Victoria Nulandová povedala, že okolo, vo všetkých susediacich krajinách okolo Ukrajiny sa chystajú základne NATO, čiže aj na Slovensku. Spomenuli ste Rusko, spomínali sme Krym a spomínali sme aj dodržiavanie medzinárodného práva. V nedávnom dokumente v ruskej televízii, teda sa objavil aj pán prezident Vladimír Putin, on priznal, že pred referendum na Kryme boli vojaci. Hoci vtedy tvrdil, že tam neboli. Považujete za to správanie Ruska v tomto smere, dokonca tam hovorilo o jadrových zbraniach, že boli pripravení za určité okolnosti použiť. A považujete to za štandardné a za dodržiavanie medzinárodného práva, alebo je to v tom zmysle toho slovenského, že keď sa rúbe les, tak aj triesky lietajú a proste správa sa Rusko pragmaticky. A zámerne to popieral tú prítomnosť ruských vojakov na Kryme. Rusko na Ukrajine ťahá čiernymi figurkami. To znamená, najskôr druhá strana urobí nejaké porušenie práva, klame a potom Rusko si povie, no dobre, ale tak my budeme robiť to isté. Alebo keď vy robíte takýmto spôsobom, postupujete, tak aj my budeme. A poďme k týmto vojakom. Keď 21. februára minulého roku 2014 vtedajšia ukrajinská opozícia na čele aj s Jaceňukom, terajším predsedom vlády, a Porošenko to síce nepodpisoval, ale bol jej súčasťou, podpísali s prezidentom ešte Janukovičom dohodu o usporiadaní, že Janukovič stiahne spred parlamentu tú políciu, že budú mimoriadne prezidentské voľby, tuším, v novembri minulého roku, a tak ďalej, a tak ďalej. Voľby. Áno, ale táto dohoda trvala tak 3 hodiny. 3 hodiny a potom ju Jaceňuk a spolu ju porušili. Proste vtrhli rovno do parlamentu. Veď sú známe tie televízne obrázky, ako ten Saška Bili tam so samopalom, s Kalašníkovom búchal poslancom o lavice a prinútili takýmto spôsobom odvolať prezidenta Janukoviča, čo bolo v rozpore s ukrajinskou ústavou, odvolať vtedajšiu vládu, dosadili novú vládu, dokonca tam aj zabili nejakých funkcionárov tej strany regionov a podobne a podobne. No tak, keď toto robila, nazvime to súčasná ukrajinská moc, tak Rusi si povedali, no tak prečo my by sme sa striktne dodržiavali všetkých pravidiel. A preto ale ruskí samozrejme, vojaci, pokiaľ ide o Ukrajinu, tam tiež boli nejaké záväzky Ruska ešte pri vystúpení Ukrajine. Ale boli záväzky, áno, ale boli záväzky aj Západu, napríklad podľa Parížskej charty z roku 90, že nebude, že celá Európa bude jeden bezpečnostný blok. A to znamená, že nebude sa rozširovať NATO smerom na východ. A NATO sa smerom na východ rozširovalo. NATO v podstate, už to bolo jasné, že NATO chce obsadiť, teda vytlačiť, Ukrajina spolu s NATO chcú vytlačiť Rusko zo Sevastopolu a nasťahovali by sa tam západné, americké lode najmä a proste námorné síly. Čiže takýmto spôsobom Západ tlačil v rozpore so svojimi záväzkami proti Rusku. No tak Rusko si povedalo tak dosť. Párkrát tu padol pojem ukrajinská vláda. Mimochodom, dvaja bývalí členovia slovenskej vlády sa stali poradcami de facto tejto novovytvorenej ukrajinskej vlády alebo tej celého toho názorového spektra. Čo si o tom myslíte, pán Škvrnda? No, pozrite sa, to pripadá ako z nejakého humoristického románu. Ja len pripomeniem divákom, že ide o pána Dzurindu a pána Mikloša. Politici, ktorí stratili už akúkoľvek podporu na Slovensku, nemajú za sebou nič, tú stranu, ktorú zakladali, ktoré boli, sa rozplýva pomaličky. Ak sa dostanú do jednej spoločnosti s pánom Sakašvilim, ktorý musel odísť z Gruzínska a takíto ľudia budú radiť ukrajinskej vláde, no tak neviem, akým spôsobom to sedel v kabinete. Áno. Zrejme budú tam dávať nejaké ekonomické najmä rady alebo v rámci zahraničnej politiky. No, samozrejme. A to ukrajinské hospodárstvo je dosť... No dobré, ale prosím. Ale to chcem povedať, že napríklad Mikuláš Dzurinda
sľuboval, že pri povoľovaní, aj pri povoľovaní preletu lietadiel NATO na bombardovanie Jugoslávie, však som mal vtedy aj o tom s ním diskusiu, a som mu hovoril, že no dobré, to povedie ku otrhnutiu Kosova od Jugoslávie, on tvrdil, nie, nie, Kosovo sa neotrhne, dokonca to má v tej knihe. Kde je vôľa, tam je cesta. Kde je vôľa, tam je cesta, tak nejak. No ale potom sa Kosovo otrhlo. To znamená, že Kosovo, či Dzurinda aj Mikloš sú takými vojačikmi Západu, ktorí chcú ďalej pripravovať Ukrajinu na približenie sa k Západu. Ako im to vyjde, no však uvidíme. Pán Škvrnda, v akej fáze je momentálne vývoj krízy na Ukrajine podľa vás? No, tá kríza je čím ďalej tým neprehľadnejšia. Komplikuje sa nesmierným spôsobom. Jediným takým svetlým bodom v posledných týždňoch bola tá dohoda Minsk 2. Aj to je taká nahlienená. Nie, ale treba to brať tak, akože skutočne Západ alebo Západ európskej štáty, zastúpené pani Merkelovou a pánom Hollandom, prvý raz, ako si ukázali otvorené na nebezpečenstvo ďalšej eskalácie napätia na Ukrajine a jeho neblahé následky pre Európu. Západ hovorí o tom, že vlastne keby ustúpilo Rusko z tej podpory tých proruských separatistov, by sa situácia ukľudnila, upokojila. Prečo by malo Rusko ustúpiť z podpory? Keď Západ naopak... Možno preto, že ide o územie iného štátu. No dobre, ale prečo na tomto území iného štátu pôsobia popri ukrajinskej armáde tie pravý sektor a dokonca tam pôsobilo aj ten Blackwater, alebo ako tá súkromná americká vlastne vojenská organizácia. To znamená, keď povedal by som, prozápadná strana na Ukrajine takýmto spôsobom porušuje všetky dohody, právo ukrajinské aj medzinárodné. Prečo by Rusko malo povedať, že ono nebude? Myslíte si, že sa ten geopolitický konflikt, ide teda naozaj, ako hovorí pán premiér Fico, geopolitický konflikt Spojených štátov a Ruska, ktorý sa odohráva momentálne na Ukrajine? Pán Škoda? No, je to možné tak označiť, ale treba sa opýtať, aké majú Američania oprávnenie zasahovať na Ukrajine. To, že ich tam zavolá určitá časť politickej elity, ktorá je momentálne pri moci, je z hľadiska histórie veľmi chabý fakt. A doplnil by som to tak kritickejšie, že tá Ukrajina má viaceré znaky zlyhávajúceho štátu. To je taký pojem veľmi obľúbený v západnej politológii. Poprvé, je tam dlhotrvajúci ekonomický úpadok, neustále zadlžovanie štátu, neschopnosť riešiť problémy obyvateľov v každodennom živote. Druhým je to, že moc na rôznych častiach štátu je často v rukách oligarchov alebo takých miestnych vodcov a centrálna moc tam veľký dosah nemá. A po tretie, je to množstvo vojenských a bezpečnostných zložiek, ktoré majú neštátny charakter a ktoré ten štát nie je schopný usmerniť. A nedá sa potom čudovať ani tomu, ani odcudzovať, že je tam určitá podpora zo strany Ruska, ktorá musí voči tomuto nejakým spôsobom zasiahnuť, lebo nestabilita na Ukrajine ohrozuje bezprostredne Rusko. Ja si myslím, že ohrozuje viac, ako ohrozuje nestabilita na Ukrajine, Slovensko a ďalšie štáty Európskej únie. Jednoduchá otázka. O čo teda Spojeným štátom vlastne ide? Expandovať vojensky, nejako naplňať svoje ekonomické potreby v tomto konflikte? Celkom presne si to netrúfam povedať, lebo tak to by mali povedať Spojené štáty. Ale v ruskej tlači sa udáva aj takýto argument, že Rusko, a to aj v súčasnej územnej rozlohe, má 20% nerastného bohatstva Zemegule, ale iba 2% obyvateľov Zemegule. A to je veľký nepomer, 2% a 20%. A oni to vidia tak, že áno, že najmä Západ, že by chceli sa zmocniť tohto prírodného bohatstva. A to nie je tak, že by ho ovládli vojskom a podobne, ako to chcel Hitler. Ale dajme tomu tým, že by
že by to boli akciové spoločnosti, ktoré postupne by prechádzali do rúk západných firiem, obchodovalo by sa o nich na Wall Streete a takým spôsobom fakticky by Západ toto bohatstvo mal. Tak to vysvetľujú v Rusku. Súhlasíte, pán Škorda, začali sme sa troška rozprávať aj o ekonomike. Tá ruská ekonomika vyzerá to tak, že sa stabilizovala po tých... Vyzerá to tak, že sa nenaplnili tie veľmi čierne scenáre, ktoré sa predpovedali. Bez pochyby má viaceré problémy, ale zotavuje sa tá ekonomika. A k tej americkej angažovanosti existuje teória, ktorá sa nazýva organizovaný chaos. A vlastne USA sú hegemónom, ktorý čoraz viac upadá, ktorý stráca svoj vplyv. Nie je schopný už vplývať na dianie vo svete podľa svojich predstáv, ale ten organizovaný chaos vedie k tomu, aby sa spôsoboval nepokoj, nestabilita v okolí tých aktérov medzinárodných vzťahov, ktorí sú hlavnými súpermi USA. To je Ruská federácia, to je Čína. A nakoniec nepokoj, destabilizácia na Ukrajine škodia Európskej únii. Američanom to uškodí skutočne minimálne. Tak aj takto je možné vysvetľovať tú angažovanosť USA, že teda nesleduje to nič iného, len ovplyvňovať dianie v tých štátoch, ktoré môžu nahradiť USA. Nezmení na tom nič ani prípadná, teda už oficiálna kandidatúra Hillary Clintonovej alebo z radu republikánov Rona Paula. Viac menej nevidíte nejaký taký, takú odbočku od tejto politiky? Bez myslím, že nie. V najbližšom období to nevyzerá tak, lebo tieto osoby pri všetkej úcte k ním sú vždycky len predstaviteľmi určitých kruhov, ktoré by sme dneska mohli označiť za vojensko-priemyslovo-finančný komplex. A oni musia vystupovať v kontexte s tým, čo sa po nich vyžaduje. Ich voľnosť je možno vo vyjadrení, že niektoré veci hodnotia inakšie, ako boli predtým, ale ich konanie nebude veľmi odlišné. Vidieť to aj na tom, že od prezidenta Obamu sa očakávali veľmi veľké zmeny vo svetovej politike a podľa mňa v súčasnosti je hodnotenie z pohľadu medzinárodného spoločenstva v niektorých ohľadoch horšie, ako bolo hodnotenie prezidenta Busha. Sankcie proti Rusku ukazujú sa, že nie sú veľmi účinné. A niektorí analytici sa domnievajú, že vlastne v tomto smere bola Európska únia akoby v závese Spojených štátov, teda že sa prijali. Ťažia teda Spojené štáty. Zajatcom Spojených štátov. Tak ťažia teda Spojené štáty aj z týchto sankcií nejakým spôsobom, že to vlastne Európska únia zle koordinuje a poškodzuje samu seba? Pán Škoda. No, bez pochyby. Čo tomu pomôže, keď sa určitým spôsobom bude snažiť Rusko vystrašiť, lebo to nemá žiadnu logiku, tie opatrenia, ktoré boli. Spočiatku boli len také malé proti niekoľkým osobám, potom sa do toho zapojila Európska únia, sa rozšírilo množstvo vecí, zásahy proti firmám, ale nie je tam vidieť žiadnu nejakú racionalitu, logiku. A doplácajú na to najmä tie štáty, ktoré majú najbližšie kontakty s Ruskom, napríklad Poľsko. Poľsko nedopláca len na poľnohospodárstvo, na to, že množstvo poľských dopravcov dopravovalo tovar zo západnej Európy do Ruska a dneska poľský kamionový park, ktorý je jedný z najväčších v Európe, chradne. Mnohí šéfovia vlád štátov Európskej únie sa odmietli zúčastniť na avizovanej vojenskej prehliadke na Červenom námestí pri príležitosti skončenia druhej svetovej vojny. Vrátane pána prezidenta Kisku, vy, pán Čarnogórsky, hovoríte, že tým poškodil záujmy Slovenska. On zasa na druhej strane hovorí, že si pôjde iným spôsobom uctiť padlých sovietských vojakov. Stále trváte na tom, že pán Kiska takýmto spôsobom poškodil záujmy Slovenska? Áno, pretože všetci hlavní predstavitelia štátov Európskej únie, napríklad Angela Merkelová, do Moskvy idú. Áno, nebudú na vojenskej prehliadke, ale budú v Moskve a to znamená, tam budú klásť kvety na pomník, ku pomníku neznámeho bojovníka, alebo jednoducho zúčastnia sa na iných podujatiach v súvislosti s výročím víťazstva. Takže vy, keby ste boli prezident, tak by ste tam určite išli. Ale nie som. Pán Škorda, tento postoj mnohí štátnici z Európskej únie tam na tú oficiálnu časť nepôjdu, na tú vojenskú prehliadku.
Pozrite sa, tá vojenská prehliadka je určitým symbolom. A ukazuje na to, že mnoho ľudí si nevie spočítať, vlastne, čo tie symboly znamenajú. Je to taký veľmi krátkozraký pohľad. Čo sa tým vlastne dosiahne? A tie jednotky, ktoré tam budú na tom Červenom námestí pochodovať, tak to isté nie sú tie jednotky, ktoré boli nasadené, lebo nedalo sa nikde dokázať, že by nejakí ruskí vojaci skutočne boli. A k tomu prejavu Putina je možné doplniť, že treba si to veľmi pozorne vypočuť, ako to on hovoril. On to hovoril vo vzťahu k tomu filmu, ktorý sa premietal o roku prítomnosti alebo roku po začlenení Krymu do Ruskej federácie. Tam to nebolo týmto spôsobom, že my sme to pripravovali dopredu. Bolo potrebné nejakým spôsobom zareagovať a boli tam vyslané také skupiny ľudí, ktoré sa tam aj nachádzali v rámci Černomorskej flotily. Teda to nebolo zasahovaním v tom slova zmysle, ako sa to snaží dneska v našich médiách interpretovať. Za Slovensko tam pravdepodobne pôjde pán premiér Fico. To je teda dobrý krok z vašej strany. Áno, samozrejme. A pravdepodobne, no, čo sa v tlači špekuluje, tak... Je to trocha netradičný spôsob, lebo to oznamuje český prezident. Spolu s českým prezidentom, čiže opäť taktiež pravdepodobne sa nezúčastní na vojenskej prehliadke, ale potom na iných podujatiach. Ale pozrite sa, toto celé, ten postoj štátov Európskej únie je prejavom takej detinskej podriadenosti Európskej únie voči Spojeným štátom. Pretože nezúčastnia sa na vojenskej prehliadke, pretože ruskí vojaci sa zúčastňujú na východnej Ukrajine a podobne. Ale nikto sa nepýtal, že prečo ukrajinskí vojaci, a to aj vojaci regulárnej ukrajinskej armády, bombardujú na východnej Ukrajine svojich občanov. Civilné domy. No, prečo sa nezaujímali o to, o vyšetrovanie toho, že kto strieľal na Majdane, tí ostrostrelci, ktorí tam vraždili ľudí, stovku alebo tak nejak zavraždili. A ďalšie a ďalšie veci. Takže o tom je, povedal by som, je aj trapné rozprávať, pretože akýkoľvek rozhovor na túto tému len odhaluje, že ako je Európska únia podriadená Spojeným štátom a zanedbáva svoje záujmy. Pán Škoroda, vy ešte chcete niečo? Ja by som doplnil takú maličkosť. Ako došlo k antiteroristickej operácii, prečo k nej došlo, to je oficiálny termín, ktorý použila ukrajinská vláda, keď na Ukrajine nebol žiaden veľký teroristický čin. Tam vidieť nejakú schizofréniu. Áno, je v tejto záležitosti, v tomto konflikte veľa otáznikov. Je takých otáznikov mnoho a čím viacej by sme ich rozoberali, tak tým tak, by to možno, že sa ešte k tomu niekedy na budúce vrátime. Ukazovalo na to, že skutočne Ukrajina pod tlakom a v spojenectve so Západom smeruje k zlyhávajúcemu štátu, ktorý je nebezpečný. Ja vám ďakujem za návštevu, ďakujem za diskusiu. Hostiami dnešnej novej relácie Extra téma časopisu Extra Plus, ktorý zastrešuje vydavateľstvo Mayer Media, boli pán Jan Čarnogurský a pán František Škorda. Dovidenia. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Dovidenia.